Modelky, speváčky, moderátori, herci či herečky. Títo všetci patria do sveta showbiznisu a do našej relácie Top Star, v ktorej vám dnes predstavíme ich aktuálne novinky. Vítame a najkrajšie sviatky roka už budú tu. Ako sa na ne pripravujú naši známi muži a čo si predstavujú pod slovom Vianoce? Mysleli, ako je to možné, že moderátori, ale aj porodcovia v talentovej show sú každý týždeň stále inak a hlavne krásne oblečení? My sme zistili, kto je za. Už v nedeľu na vás čaká veľkolepé finále show Československo má talent, tak si to nenechajte uísť. Richard Miller je nepochybne jednou z najväčších hviezd slovenskej hudobnej scény, no paradoxne na svojom konte má pramálo duetov. Teraz hovorí sa, že samotné ľudské telo je hotové umenie. Ak sa doplní vhodným tetovaním, tak sa jeho krása môže umocniť. Iste, nie každý tetovaniam fandí. Čo si o ňom myslia René Štúra? Úradujúca Miss Slovensko Kristína Činčurová už zajtra odlieta za veľkú mláku. Zisťovali sme, ako je pripravená na prestížne finále súťaže Miss World. V 1983 to bola veľmi horúca novinka. Na mólo sa postavili tváričky, ktoré dnes poznáme ako top modelky. Súťaž Elite Model Look mala ďalšie svetové finále a vyhrali ho 15-ročná Češka a 20-ročný Nigérijčan. Helenka Vondráčková bojuje s časom. Niekdejšia diva československej pop music prezradí rafinované triky, ako zostať navždy mladá. Vydržte, o chvíľu sme späť. Na budúci rok oslávi neuveriteľných 70 rokov. Popiera všetky zákonitosti prírody a vyzerá, pohybuje sa a spieva ako mladica. Helena Vondra, ďakujeme za pozornosť, užite si víkend, vidíme sa opäť v pondelok. Dovidenia.